Volám sa Ľubomír Gašpar, bývam v Bratislave, pochádzam zo stredného Slovenska, z malého mesta na Podpolaní z Detvy. Pochádzam z veľkej muzikánskej rodiny, z Podpolania. Vlastne po mamininej strane boli všetci hudobníci a mamina takisto vyštudovala husle a kontrabas a ja som v podstate pokračoval. Veľa generácií späť v mojej rodine boli hudobníci, hlavne huslisti. A napríklad aj Rinaldo Olách, ktorý bol bratranec mojej babky a veľa, veľa iných. U nás v rodine sa už vlastne tá generácia mojej maminy a vlastne aj generácia pred, niektorí už začali študovať klasickú hudbu. Takže u nás to bolo asi také prvoradé. Hral sa folklór, samozrejme, lebo pochádzame z Detvy, takže to sa tam hralo. A aj tí Rómovia sa prispôsobili veľmi vlastne tej hudbe, lebo keďže sa živili hudbou, tak sa museli prispôsobovať tomu, čo treba hrať. Až mám taký pocit, že to prijali za svoju hudbu. Takže majú aj rómsku, aj vlastne slovenskú, svoju, tú podpoliansku. A vlastne mamina študovala klasickú hudbu, strýko takisto, teta takisto a už vlastne aj my, mladší bratranec je vynikajúci huslista, vyštudoval klasickú hudbu, sesternica aj operná speváčka, ďalšia sesternica študuje gitaru na konzervatóriu tiež, takže my už sme vlastne, ja som ešte ten folklór hral, ale ostatní buď sa venujú iným žánrom, alebo tej klasickej hudbe. A vlastne po babkinej strane a po dedovej strane bolo spústu hudobníkov, veľa kapiel, a ktorých ja už som až tak veľmi nezažil, niektorých áno, a v podstate zažil som možno ešte nejaké, keď som bol veľmi malý, keď sa ešte na oslavách stretli a hrali, skôr mamina si to pamätá, to bolo také veľmi, veľmi bežné, ale ja už veľmi, veľmi nie. My už sme vlastne, ja som už u toho strýka toto zažíval, lebo strýko bol učiteľ na základnej umeleckej škole, takže u neho som vlastne hrával a viac menej to bolo tá klasická hudba a folklór. Dobre, počkaj, zober kameru, Vojto. Ja viem, ja. Pre mňa bolo prirodzené, že budem hrať na nejaký hudobný nástroj, keďže celá rodina sú hudobníci. A vlastne chodil som na základnú umeleckú školu do Detvy, kde som najprv začal hrať na husliach. To vydržalo pol roka, lebo u nás v rodine vlastne musia byť všetky deti huslisti. Ale mňa to nejako nechytilo a prešiel som na klavír a potom neskôr na cimbal. Študoval som na základnej umeleckej škole, chodil som k strýkovi Romanovi Berkimu na ľudovku, takže som hrával folklór. Popri tom som študoval klasickú hudbu u Desidera Oláha Axmana. Som študoval cimbal na tej základnej umeleckej škole, potom som išiel na konzervatórium k Martinovi Budinskému, tam som vyštudoval klasickú hudbu. A už popri konzervatóriu vlastne ja som dosť inklinoval k iným žánrom, hlavne k jazzu alebo world music, a začal som skúšať hrať na cimbale jazzovú hudbu a nakoniec z toho vlastne vyústilo to, čo aj teraz robím, že sa snažím, alebo vidím cimbal z takého iného uhlu pohľadu, že tento nástroj má veľké využitie aj v iných žánroch. Mám vlastný projekt, volá sa to Ľubomír Gašpar Cimbal projekt, kde vlastne spájam folklór rôznych národov s prvkami jazzu a rôznych iných žánrov. Takisto spájam cimbal aj s efektami rôznymi zvukovými, takže myslím si, že ten cimbal to potrebuje, pretože väčšinou ho stále poznáme vo folklóre, ale on má naozaj veľmi široké využitie. Neskôr som študoval cimbal na Umeleckej akadémii Jana Albrechta v Banskej Štiavnici u Maršala Komendanta. Tam som študoval jazzovú hudbu a world music. A teraz hrám v rôznych projektoch, napríklad aj
s Juliou Kozákovou v Manuši, takisto ten môj spomínaný cymbal projekt a ešte veľa iných projektov. Ja som začal vlastne na tých husliach, to trvalo fakt krátko, pol roka, potom klavír a cymbal mi učaroval. Ani sám neviem prečo, ale mamina tvrdí, že keď som bol malý, som videl môjho učiteľa, Desidera Oláha Axmana, ako hrá a nejak sa mi to zapáčilo a povedal som mamine, že ja chcem jednoducho hrať na cymbal. Odtedy som začal hrať na cymbal, z čoho som rád, ale niekedy to aj ľutujem, keď ho nosím a musím ladiť. Lebo samozrejme, keď kolegovia zoberú husle do ruky a je to oveľa jednoduchšie. Tento cymbal má 2 roky, vyrobil ho, myslím, že jeden z najlepších cymbalových výrobcov, Ákos Naď z Budapešti. Tento cymbal je o 35 kg ľahší ako štandardný cymbal, za čo som veľmi rád, aj môj chrbát je za to veľmi rád, keď ho nosíme. Takže ja som naozaj som s ním veľmi spokojný, veľmi dobre hrá a je trošku uší, aj vlastne aj tu, ale tá farba v tom je ten výrobca super, že zachová tú farbu tomu nástroju, lebo pri tých zmenšeninách cymbalových to väčšinou ide na úkor zvuku. On možno nemá taký silný zvuk ako veľký cymbal, ale tá farba je skoro až totožná. Takže je to absolútne dostačujúce, lebo vo väčšine hráme stále tak, že sme ozvučení, takže je to úplne super. Ja som s cymbalom už precestoval dosť veľa krajín a hral som v veľa rôznych projektoch, tak určite Európa, bol som v Moskve a dosť často sme chodili hrať do Talianska, tam to mám veľmi rád. Teraz naposledy aj s Manušou sme hrali v Londýne, v Birminghame a taký môj splnený sen vlastne je taký čerstvý, že som dostal pozvanie od Robbieho Lakatoša, vynikajúceho huslového virtuóza z Budapešti. S ním som odohral koncert v Chorvátsku. Teraz tak to bola pre mňa taká veľká podsta. Ja učím na súkromnom konzervatóriu Desidera Kardoša v Topolčanoch. Mám veľmi šikovných žiakov, veľmi sa z toho teším a my sa snažíme na škole vlastne robiť to, že dávame priestor popri klasickej hudbe, aby sa študenti vzdelávali aj v niečom inom. Pretože ja som to sám videl vo svojom živote, aj vidím, že tým, že možno som univerzálnejší, tak vlastne tej práce ako keby možno bolo viacej. Hej, že stále hovorím, že tá klasická hudba je veľmi, veľmi dôležitá a veľmi dobrá, ale u cymbalistu je dobré, keď pozná aj nejaké iné žánre a možno aj nejaký iný folklór zahraničný. Je to dobré kvôli tomu, aby sa uplatnil vlastne na tej hudobnej scéne. Pretože ešte stále tu nemáme tú dobu, že by to tak fungovalo, že by sme mali veľa solistov na cymbale, ktorí by hrali, dajme tomu, klasickú hudbu, čo by som bol rád samozrejme, alebo aj nejakú inú, ale väčšinou ešte stále hrávame v kapelách, že nás niekto zavolá, alebo máme vlastné projekty. A takže si myslím, aby bol ten žiak pripravený, tak ja vlastne tých žiakov učím aj iné žánre popri klasickej hudbe a moja taká vízia je, že keď skončí to konzervatórium tých 6 rokov, tak je jednoducho pripravený do toho hudobného sveta a už si potom vybere tú vysokú školu, že kde sa chce uberať a na čo sa chce špecializovať, či je to klasika, jazz alebo folklór. Čo sa týka záujmu žiakov, ja si myslím, že teraz po tom covide to trošku akože tak upadlo celkovo. Vidíme to aj na školách, ale sa to zase znovu vracia a tam ide o to, ako pracujú základné umelecké školy, lebo vlastne oni nám vytvárajú žiakov na stredné školy, na konzervatória. A o cymbal myslím, že je záujem, ale samozrejme nie taký ako o gitaru alebo o klavír a bicie, že to sú nástroje, ktoré sú tu už veľmi dlho, sú začlenené a s cymbalom to ešte tak nie je, ale mám taký pocit, že to ide stále viac a viac dopredu a že sa tí študenti nájdú. Líderka kapely Manuša je Julia Kozáková a Julia mala taký sen, že by chcela nahrať tradičné rómske piesne a vlastne sa ma opýtala, že s kým. Hej, takže mňa napadli hneď títo traja páni, ktorí s nami hrajú, moji dobrí kamaráti. Jan Čirigo na kontrabás, Béla Botoš viola a William Didiáš husle. A
vlastne s Jančím a s Bélom hrávame už pomerne dlho v inom projekte a Vilka poznám zo stredného Slovenska ako vynikajúceho huslistu, ku ktorému som vždy vzhliadal ako malý chlapec. A teraz spolu hráme, čo ma naozaj veľmi teší. Takže ono to bolo veľmi, veľmi rýchle. Tá kapela začala vlastne kvôli tomu, že sme dostali ponuku. Julia študovala v Londýne na SOASe a dostali sme takú ponuku, že by sme tam zahrali koncert, len prišiel COVID, tak sme urobili vlastne online koncert a týmto začalo. Ten online koncert mal veľký úspech aj na sociálnych sieťach a vlastne sme už ostali v tejto formácii a nahrali sme CDčko a začali sme koncertovať. Ja musím povedať pravdu, že ja som nečakal, že sa stane taká vec, že budeme koncertovať s rómskou tradičnou hudbou. Pretože táto hudba sa väčšinou hrala tak lokálne, že sa hrávala najviac pre Rómov, na svadbách, na oslavách a tak. Hrávali sme si to aj my, keď sme sa zabávali a takisto na nejakých oslavách alebo nejakých stretnutiach. A nemyslel som si, že sa toto vlastne vráti, že to stane a vlastne Julia to celé dala dokopy a robí to strašne dobre. Aj ten manažment a to celé okolo toho a vlastne chodíme na koncertné pódia a prezentujeme rómsku tradičnú hudbu. Lebo teraz je taký veľký boom, ktorý robím aj ja, že vlastne robíme world music, kde sa spájajú rôzne hudby národov, rôzne hudobné štýly. A toto je tradičná rómska hudba, s ktorou vystupujeme na pódiách, čo je naozaj super. Mali sme teraz turné v Anglicku, kde sme prezentovali pre to publikum našu hudbu. Robili sme tam workshopy. To bolo tiež veľmi zaujímavé, že ľudia z celého sveta, z Japonska, z Číny, z Poľska, z Anglicka a z Brazílie spievali tradičné rómske halgato napríklad, čardáš. A aj pre mňa to bol taký super pocit, že sme vlastne v Londýne a ľudia z rôznych národov, z rôznych krajín spievajú tú tradičnú hudbu z malého Slovenska, o ktorej nič nevedeli a bolo to naozaj také silné aj pre mňa. Piesne vyberala Julia, neviem ten celý proces, ako to presne bolo, ale viem, že bola aj v nejakých archívoch, určite to boli piesne, ktoré už poznala a myslím, že aj rozhadzovala siete medzi ľudí. Ja som jej poradil jednu pieseň zo stredného Slovenska a O poštári zjavel, ktorú máme nahratú na CDčku s vynikajúcim gitaristom Žoltým Váradym a ostatné myslím, že rozhadzovala tie siete medzi známych alebo ľudí znalých. Hrávam vo viacerých hudobných zoskupeniach. Jedno z toho je Manuša, druhý projekt, taká moja srdcovka, je Lubomír Gašpar Cimbal projekt. To je vlastne cimbal s jazzovým triom, kde sme nahrali prvé CD, ktoré bolo založené na folklore rôznych národov, v spojení s jazzom a s inými rôznymi žánrami. Dostali sme nejaké ocenenia ako Radiohead Awards, najlepší album roka 2017 a ešte veľa ďalších. A teraz predčasom sme nahrali vlastne druhé CD, ktoré má názov Ľubozvuk. A to sú slovenské ľudové piesne, ktoré sú prearanžované takisto jazzovým triom, ale so spevom. Spieva tam Sisa Feher a doplňa nás vynikajúce Sladčíkové kvarteto Spektrum Kvartet. Takže je to vlastne slovenská ľudová pieseň, cimbal, jazzové trio, Sladčíkové kvarteto a spev. Ďalej pôsobím v zoskupení Sole, tam hrá aj Julia, ale ja tam hrám na kontrabás. A to je tiež taká zostava, kde hráme hudbu sveta, máme bulharské piesne. Tým, že Julia rozpráva plynule španielsky, tak robíme aj španielskú muziku a samozrejme aj slovenskú. A je to takisto veľmi spojené s jazzom. Zoskupenie, tam klavír, Ludovít Kotlár, Jakub Valíček, bicie, Filip Urda, akordeón, ja tam hrám kontrabás a Julia spieva. A potom ešte hráme v kapele s Milanom Verónim, tam hrá aj Janči a Béla z Manuši. A potom ešte veľa iných, kde hosťujem. Ale to sú také tie najväčšie piliere, vlastne Manuša, Cimbal projekt a Sole, kde hrám vlastne ten kontrabás, takže to sú také tie tri najdôležitejšie projekty. Čo sa týka mňa, tak ja sa asi najlepšie cítim na tom rozhraní
tých všetkých žánrov. Že ja som študoval klasickú hudbu, aj jazz, hrával som rómskú hudbu a vlastne asi to celé to spojenie tohto celého, tam sa cítim asi najlepšie v tých prepojeniach, v tom world music, kde je aj kúsok jazzu, aj kúsok klasiky, aj folklóru. Tam sa cítim asi najlepšie. A vlastne mám strašne rád aj slovenský folklór, aj rómsky folklór. Ja som prišiel k tomu možno trošku neskôr. Hrával som aj slovenský folklór, ale nemal som ho ešte natoľko rád ako teraz, lebo asi bolo treba na to dozrieť. A vlastne je to aj podľa nálady, že keď sa zabávame, alebo keď mulatujeme, ak sa to hovorí u nás, tak určite si pustím rómsku hudbu, alebo sa zahráme, máme to veľmi radi. Takisto príde čas na jazz, takisto príde čas na world music, takisto príde čas na klasickú hudbu. Strávil som aj s počúvaním klasiky a s hraním naozaj veľa času, keďže som študoval. Takže všetko má také svoje miesto, je to o nálade a všetko rád hrám, ale najlepšie sa cítim asi v tom spojení toho celého. V máji som mal tú česť zahrať vo Zvonskej Slatine, vlastne na koncerte, to bola podsta pre Rinalda Oláha. A bola to pre mňa podsta, keďže bol to mojej babkin bratranec, o to väčšia a celý život vlastne k nemu zhľadám, pretože to bol človek zo Zvonskej Slatiny, ktorý vyšiel úplne vlastne z jednoduchých pomerov a dotiahol to dosť ďaleko, hlavne dotiahol tú slovenskú hudbu veľmi ďaleko. Tým, že študoval a že mal rád klasickú hudbu, tak to aj prepájal, bol to tam cítiť, že on tú muziku vlastne prekomponovával, ale bol stále taký pyšný a vážil si stále to jednoduché, obyčajné dedinské. Aj hovoril, že dedina má ostať dedinou a mal to strašne rád a rád sa vracal domov. Ale on vlastne tú hudbu videl inak a tým, že študoval, tak videl v tom slovenskom folklóre to využitie, čo všetko sa dá s ním robiť. Takže on ho aranžoval, písal nové skladby a myslím, že zanechal velikánsky odkaz. Viem, že hrával aj rómsku hudbu, ale myslím si, že sa viac menej venoval folklóru slovenskému, ktorý dostával do naozaj rôznych krásnych podôb a povýšil tú hudbu, ako sám hovoril, že obliekol tú slovenskú hudbu do fraku, že namiesto kroja dal frak, tak je to pravda. A doteraz vlastne tie skladby sú už aj celkom staré, aj tie úpravy. A doteraz tomu vzhľadáme, že je to nadčasové, je to moderné v rámci toho žánru a stále nás to učí. Takže ja som vďačný za jeho hudbu, lebo nás ovplyvnila, naučila. Takže to miesto v tom hudobnom svete má stále veľmi veľké. Súčasná rómska hudba. No, nemôžem povedať, že mám velikánsky prehľad, lebo teraz dosť do popredia sa dostáva vlastne, alebo nielen teraz, už je to dosť dlho, kapely, ktoré nie sú tradičné, ktoré používajú elektronické nástroje, klavíre a všetky tieto veci. A ja to beriem tak, keď to majú akože ľudia radi a ich to teší, ich to baví, tak OK. Hej. Zdá sa mi, že tie kapely už začínajú mať aj lepšiu úroveň. Že pred rokmi to možno také nebolo, že aj tieto kapely, lebo ono to bolo väčšinou tak, že my, alebo hudobníci, ktorí hrajú takéto nástroje, sme až tak úplne neuznávali tieto kapely, tie moderné, lebo mali sme akýby pocit, alebo nie ja, ale čo som počul, že taký pocit, že sa vytráca potom táto hudba. A ono sa to možno na chvíľku aj tak stalo, že sa to vytratilo, ale ako to v živote chodí, že ono sa to točí a vždy to vyjde na povrch, že keď niečo sa stratí, tak ono potrebuje aj ten trh nejakú takú tú obnovu a ľudia, keď dlho niečo nepočuli, tak keby začali potom bažiť znova. A samozrejme záleží od okolností, ale chcel som ti povedať to, že tie kapely už začínajú mať ako keby lepšiu úroveň niektoré a
ja nie som zastancom toho, že to má byť takto, alebo to má byť takto, alebo to má byť takto. Hej? Že dá sa na to pozrieť aj tak, ale ide asi o to, že to, čo ľudia chcú, že je OK, ale podporoval by som určite tú tradičnú hudbu, hej? Lebo to je veľmi dôležité a ono, keď sa podporuje tá tradičná hudba, tak potom je to vyvážené, že nevadí to, keď hrajú aj tie moderné kapely, lebo máme aj tie cymbalovky a tú tradíciu, takže je to fajn. A je dobré možno spolu komunikovať, nie akože byť proti sebe. Hej, a sa možno niečo od seba učiť. Ja si myslím, že tých cymbaloviek je stále málo. Že by ich mohlo byť viacej, že ich bolo oveľa viacej. Čo je škoda, bol by som rád, keby to tak bolo, pretože tú tradíciu naozaj treba udržiavať. A nie som znalý, prečo to tak není a prečo sa to vytráca, ale určite aj toto, čo dnes robíme, je dobré a určite pomáha tomu, aby tá tradičná hudba žila. Takže ja mám pocit, že sa to ako keby znova zobúdza. Že je toho málo, ale sa to znova zobúdza. Určite ku každej kultúre patrí hudba, jazyk. To sú veľmi dôležité veci na upevňovanie identity nejakého národa. A určite tradičná hudba a jazyk upevňuje a je to veľmi dôležité. Myslím si, že to treba ukazovať v televízii, treba to ukazovať v médiách. Je to veľmi dôležité dávať priestor vlastne a možno nie len tej tradičnej hudbe, lebo podľa mňa doba jednoducho má nejaký smer a ako vidíme aj v iných žánroch, tak sa aj slovenský folklór jednoducho spája aj s nejakými modernými prvkami alebo s klasickou hudbou a tak ja som zastancom toho, že rómska hudba má mať svoj priestor aj na tú tradíciu, ale nie len. Bolo by dobré ju spájať s súčasným tancom napríklad. Bolo by dobré ju spájať s rôznymi, s divadlom a dávať ju aj do takých vlastne sfér, kde to možno není úplne zvykom a tým sa dostáva aj do vlastne iných, alebo medzi iných ľudí. Že áno, nechajme ju aj tradičnú, ale poďme ju posúvať ešte niekde inde, lebo ona bude stále bude rómska, tak ako sa to robí aj v iných žánroch. Mňa rodičia neučili rómsky, pretože nevedeli, takže ja ťažko povedať, či môžem povedať, že viem alebo neviem, že je to veľmi relatívne, čo je viem. Rozumiem po rómsky, viem aj komunikovať, tak kuchynsky by som to nazval, ale tým, že sme nerozprávali doma, nie som v tom dobrý. Ja som sa naučil od kamarátov a som rád, že viem aspoň niečo a bol by som veľmi rád, keby som vedel viacej. Ale tým, že rodičia nevedeli, starí rodičia áno, ale oni nechceli rozprávať, lebo tiež žili v takej dobe ťažkej, kedy nebolo ako keby dobre rozprávať rómsky v tom kraji alebo v tej spoločnosti, kde sa nachádzali. Takže mali pocit, že keď to budú učiť deti, že to možno, že im to nepomôže. Bola taká nálada akože vtedy, takže sa to nejako tak zastavilo a ja som rád, že sa k tomu mohol vrátiť, pretože to patrí k mojej identite. Talent je veľmi dôležitá vec. Je to super, ale není to všetko. Je to hlavne o tom cvičení, hlavne o tom, koľko pri tom strávite času. Pre niekoho je to cvičenie také, že sa zavrie do miestnosti a jednoducho cvičí. Pre niekoho je to, že hrá veľa, že si hrá, skúša, ale je v kontakte s tým nástrojom a to je strašne dôležité. A tak sa aj my vlastne rozdeľujeme u hudobníkov to počuť. Ten, ktorý napríklad cvičil 6 hodín a cvičil stupnice, bol strašne precízny a robil to, tak to aj na tej hre počuť. Ten, kto možno bol viacej taký, že aj si hral a zabrdal do rôznych iných žánrov a tak, aj to počuť a on to všetko počuť, ale nepovedal by som, že niečo je zlé, alebo správne, alebo nesprávne, hej, lebo keby som povedal, že to je správne, tak všetci sme potom rovnakí a není medzi nami rozdiel. Samozrejme je najlepšie, keď sa spojí to, že je tam aj tá precíznosť, aj ten talent a to všetko, ale myslím si, že je to veľakrát odrine ako vo všetkom. Aj v športe je to tak, že môže byť akokoľvek talentovaný človek, ale keď nedrie, tak jednoducho sa dostane sem a už ďalej nezajde a není ten top. Akože môže byť fajn, ale ak sa bavíme o tom, že tá top úroveň, tak ono je to určite o tej drine.
dávam do tej hudby naozaj seba, že podľa mňa o tom je umenie. Hej, že jedna vec je hrať na nástroj a druhá vec je akože tvoriť nejaké umenie a umenie v zmysle, že dávate zo seba, alebo vaša hra zrkadlí to, aký ste. To je podľa mňa, keď tento prechod funguje, tak podľa mňa to je to naozaj veľké, čo keď sa hudobníkovi udeje, alebo mocový môže byť veľmi rád. Že dávate, že nie sú to len tóny, není to len to, čo viete, o čom viete, ale keď je tam ešte aj niečo iné, tak to je podľa mňa sen každého hudobníka, aby bolo cítiť v tej hre, a čo sa podľa mňa aj deje veľa hudobníkom, že viete cez tú hudbu, že to zrkadlí, viete zistiť, aký je ten človek. Moje hudobné sny. Veľa som si už splnil, naozaj veľmi veľa. A už to nemám také, že konkrétnych ľudí, ale rád by som tvoril hudbu, rád by som bol slobodný a slobodne tvoril to, čo ja cítim a možno sa až tak veľmi neprispôsobovať, ale aby tá hudba, ktorú cítim ja, ktorú mám rád, bola úspešná. To je asi taký sen, pretože pre mňa je to veľká vec, že robím to, čo ma baví a je to moja práca. Že je to fakt krásne a ja som za to veľmi vďačný. Takže naozaj veľa vecí som si splnil a keď to bude pokračovať a pôjde to ďalej, ale bude to hlavne o tom, že môžem robiť slobodne to, čo mám ja rád a bude to fungovať, tak myslím si, že to je taký ten najväčší sen.